Zootropolis 3 je oficiálne potvrdené, že je vo vývoji a dostali sme ohľadom neho aj zo pár site infos a plus si to rozoberieme aj prvý, nazvime to teaser a čo v ňom vidíme, keďže prebehlo D23, čo je najväčší oficiálny Disney fanúšikovský event. Tento rok sa D23 konalo od 14. do 16. augusta srpna a hneď počas veľkého entertainment showcase prišla správa, na ktorú fanúšikovia Zootropolis čakali. Na pódiu sa objavil Jared Bush, režisér oboch Zootropolis filmov a zároveň šéf Walt Disney Animation Studios a Zootropolis 3 bola oficiálne oznámená. Disney Animation následne zverejnilo teaser, ktorý si poďme rozobrať. Na začiatku máme tu post-credit scénu s Judy a jej susedmi z dvojky, kedy ona odchádza zrejme na nočnú šichtu, keďže sa lúči s kopytníkmi slovami good night. Vtedy tam dopadne to pierko, zrazu strich a sme na ulici, kde je Paul, ten krtek, ktorý pracoval na podpore a v japončine bol dabovaný Hideom Kojimom a vyzerá to, že to je v ten deň, kedy sa udiala hlavná zápletka dvojky, keďže mal stále okolo seba donut, niekto, kto vyzeral ako Clawhauser, mu ho dá dole, aby ten donut zjedol a Paul sa teší, že môže nastúpiť do auta. Avšak čo sa nestane? Zafúka vietor a vtáčie pierko, ktoré bolo na značke, ho zasiahne a odpraví niekam preč, zostanú po ňom len okuliare a na zem dopadnú noviny, ktoré majú na sebe články, ktoré nás zaujímajú. Je to denník Daily Zootopia, ktorý nie je inšpirovaný žiadnym konkrétnym Daily Mailom v USA, ale proste taký generický denník to je, avšak viac nás tu zaujímajú články, keďže tu máme najväčším, že Hobbs and Wild will return a pod tým To Burning Mammal, teda že sa duo vracia, ale na ten festival, kde sa odohrávala posledná časť filmu Zootropolis 2 a kedy tam na konci mala koncert aj Gazelle. K tomu článku je priložená fotka, kde je duo v prevleku a je to zo scény na konci dvojky, kedy v prestrojení lapili Belvederovú, hlavnú záparačku z jednotky, ktorá v dvojke vďaka Nickovi unikla z väzenia. Článok, ktorý je naľavo, je potrebné spomenúť, aby sme adresli slona v miestnosti, keďže sa tam píše A list of our favorite ships, čo sama o sebe v preklade znamená, že zoznam našich najobľúbenejších lodí, avšak je to slovná hračka, keďže existuje slovo relationship, čo značí vzťah a práve to je ten detail, na ktorý sa máme zamerať, pretože už 10 rokov sa rieši šipovanie Nicka a Judy, teda ich romantizácia a tu sa nám, šiperom tohto dua, tvorcovia smejú a naznačujú, že existenciu ľudí, ktorí by chceli, aby títo dvaja cicavci spolu tvorili pár, nie iba ako kolegovia, ale aj ako partnery v láske, evidujú, lebo aspoň za mňa je ich chémia veľmi dobre fungujúca a tvorcovia tam proste dropnú, že naše obľúbené lode. To je crazy. Čo to máme ďalej, no? Už nič také veľké, skôr iba humorné, že žirafa sa našla aj na dne, aj na vrchu studne a starosta Winddancer, vetrošvih či vietroplach bude účinkovať v Nightseer reboote. Na konci ukážky vidíme, ako vtáčia noha dupne na výtisk novín a zanechá tam stopu, ktorá sa po jeho odlete transformuje na logo ukazujúce Zootopia Free a preletí tam ešte aj ten odfúknutý Paul za sprievodu tlieskajúceho davu na D23. Ohľadom tých vtákov, tak Disney zatiaľ vôbec nepotvrdil, že odkiaľ tieto vtáky prišli. Môžu normálne žiť niekde v Zootropolis a doteraz sme ich jednoducho nevideli. Môžu mať vlastnú štvrť podobne ako plazy, čo mi nepríde pravdepodobné, keďže pokojne môžu pochádzať z úplne iného mesta alebo dokonca iného kontinentu. A ak by sa tvorcovia rozhodli pre poslednú možnosť, Zootropolis 3 by bol prvým filmom, ktorý by nám mohol skutočne ukázať, ako vyzerá svet mimo mesta, ktorý poznáme od roku 2016. To je však zatiaľ iba teória. Čo už potvrdené máme je návrat hlavných postav, pričom Ginnifer Goodwin bola priamo súčasťou prezentácia, zároveň uvádzajú návrat Nicka Wilda s Jasonom Batemanom a na pódiu bol dokonca aj Ke Huy Quan, ktorý nahovoril Garyho a návrat Garyho je celkom zaujímavý, pretože to nemusí byť tak, že dvojka bola iba, že film o plazoch, ten príbeh sme uzavreli a teraz na ne zabudneme. Ak Gary naozaj zostane dôležitou postavou, môže to znamenať, že trojka bude ďalej budovať svet, v ktorom už vedľa seba máme cicavce, plazy a najnovšie aj vtáky. Otázka teda nie je iba, že aké vtáky uvidíme, ale hlavne prečo sme ich doteraz nevideli. Prečo v meste, kde nájdeme prakticky všetko od myši po slona, nebol počas 2 filmov ani jeden vták?
Je za tým opäť nejaká historická udalosť? Žijú vtáky oddelenie, majú vlastné mesta? Alebo sa tentoraz dej presunie úplne mimo Zootropolis a ten vták z teaseru prišiel do Zootropolis, aby odovzdal nejakú správu Nickovi a Judy? A presne toto je podľa mňa momentálne najväčšia záhada tretieho filmu. Je tiež zaujímavé to, že samotný vývoj trojky naznačil až teraz, už koncom roka 2025 Jared Bush naznačil, že začali pracovať na prvých nápadoch a dokonca už vznikol prvý sketch potenciálneho tretieho filmu. Čiže D23 je hlavne momentom, keď Disney projekt definitívne predstavil verejnosti ako film, ktorý skutočne vzniká. Na jednu informáciu si však budeme musieť ešte počkať. Disney zatiaľ neoznámil rok, mesiac ani konkrétny deň vydania a nepoznáme ani oficiálnu synopsu filmu, avšak šušká sa, že by malo ísť o rok 2029, zatiaľ to však nie je na 100% potvrdené, nemáme trailer, nemáme prvé zábery a nepoznáme ani nové vtáčie postavy či ich dubbing. Momentálne toho Disney odhalil schválne veľmi málo, máme však 3 skutočne podstatné veci. Zootropolis 3 oficiálne vzniká, Judy a Nick plus Gary sa vracajú a do sveta Zootropolis definitívne prichádzajú vtáky. Čo zároveň znamená, že to nenápadné pierko na konci druhého filmu už nemusíme označovať iba za možný teaser, lebo to bol prvý pohľad na smer, ktorým sa séria chystá vydať ďalej a teraz už ostáva iba otázka, že ak nám prvý film ukázal cicavce, druhý otvoril svet plazov a tretí prinesie vtáky, tak vlastne čo sa vlastne skrýva za tým pierkom a kam by ste chceli, aby Judy a Nick zamierili tentokrát? Čo by ste chceli v trojke vidieť? Určite to napíšte do komentu, budem veľmi rád, ak by tu vznikla pod videom diskusia, odberom ma veľmi potešíte, lajkom tiež, ja sa týmto s vami lúčim a my sa vidíme na budúce.